moju školu preto, lebo sú tu dobré kuchárky, mám tu kamarátov, spolužiakov. Lebo sú tu dobrí kamaráti a dobré učiteľky. Because they're very nice and I also like the teachers. Na našej škole máme radi matematiku. Ja mám najradšej na svojej škole klub, lebo tam si môžeme trochu pokresliť a potom si trochu aj sa zahrať. Máme radi školský dvor. Prírodoveda a vlastiveda, lebo ja mám rád prírodu. Ja by som chcel sa stať paleodogom. Môj najlepší kamarát je Kamil. Sme taká živá škola, veselá, sa tu maľuje, spieva, tancuje. Netradičné predmety sa vyučujú, ale čo je teda základ celej tej zmeny, tak sme školou programu Krok za krokom. Súkromná základná škola. Nová Ludnica uvádza Škola hrou. Takže dobré ráno. Dobré ráno. Vítame sa tu v tretí deň v týždni, takže máme Stredu. Super, zajtra máme Štvrtok. a včera bol Útorok. Super, privítame sa, prečítame si denníčky, ukážeme si obrazočky a povieme si o dnešnom dni. Nedeľu ma zaviedol. Ja vám musím povedať, že ja som nikdy nebola tradičná učiteľka, pretože ja som materáčka a som 10 rokov učila v materskej škole a tam učíte bez známok, učíte vlastne v pohode, žijete s tými deťmi, je to také iné. A keď som sa dostala potom na základnú školu, som pracovala na základnej škole Kristiny Rojovej, kde v podstate tiež sa usilovali o niečo netradičné. Pôsobili tam asistenti v škole, sekundárni učitelia. Ja som bola takým najskôr učiteľom, teda popri tých triednych učiteľoch. A dostala som sa k programu Krok za krokom. Na začiatku sa to volalo Škola do Korán v Trenčianskej Teplej. A toto ma oslovilo, lebo v podstate tam sa snúbilo to, čo bolo aj v tej škôlke. Trebárs komunita, privítanie sa s deťmi, také tie rituály zaujímavé, ktoré vlastne v tej klasickej škole nie sú. Vyučovanie nezačína klasicky, kde deti sedia v laviciach, ale začíname ranným kruhom, rannou komunitou. V prvom rade, keď prídu do školy, tak sa privítajú, pozdravia, využívajú rôzne formy pozdravovania, pohľadením, môžu si vybrať, či sa chcú objať s kamarátom, aby sa tie nejaké interpersonálne vzťahy troška upevňovali. No a potom, keď sedíme na koberci, ráno si aj povieme program dňa, čo nás vlastne počas celého toho dňa čaká a čo budeme robiť. Prípadne deti doplnia ďalšie svoje návrhy, urobíme si takú mapu mysle, aby sme vedeli, čo ktorú hodinu budeme robiť. No potom, po privítaní a organizačných veciach robievame čítanie denníkov. Naše deti si píšu denníčky už od prvého ročníka. V prvom ročníku to bolo iba také kreslené zo začiatku, postupne keď sa už naučili písať, tak si už aj písali. Niektorí to píšu aj s fotografiami, podľa toho, ako kedy majú náladu. Ale hlavne tieto denníky slúžia na rozvoj slovnej zásoby a učia sa správne formulovať a tvoriť vety, čiže podporuje to slohovú výchovu, štilizáciu. Iné netradičné formy využívame veľa prácu v skupinách, pracujeme aj projektovými úlohami a často používame také nové netradičné moderné spôsoby, máme interaktívne tabule v škole, takže vyučovanie prebieha aj formou vyučovania pri interaktívnej tabuli alebo potom v počítačovej učebni, kde deti robia priamo za počítačom svoje projekty. Jump, skateboard, simplify.
Šach je podľa mňa dobrý na to, že sa tam dlho rozmýšľa. Páči sa mi na šachu, že chodím aj na súťaže, kde vyhrávam prvé miesto a druhé a tretie. Takže v našej škole sa vyučuje šach základný v 1. až 3. ročníku. 1. a 2. ročník, deti teda v tomto ročníku majú šach každý druhý týždeň a žiaci v 3. ročníku každý týždeň hodinu. Keby som mohla povedať, čo je poslaním predmetu šach, tak je to v prvom rade, že poskytuje každému dieťaťu priestor pre sebarealizáciu, podporuje prirodzenú hravosť a súťaživosť. Šachová hra aktivizuje tvorivosť, rozvíja logické myslenie, pamäť, vrátane jej teda vizuálnej zložky a hlavne učí uprednostňovať systémové riešenia pred náhodnými. Ten šach dáva deckám takú istotu, taký ďalší rozmer. Trebárs sú potom v rodine dôležití, naučia detka šachy, zahrajú si s ockom, s mamou. Takže aj takéto spoločenské vedomie, možno aj trošku sebavedomie tým získavajú. Ale určite ohľadom tej matematiky, tak tam je to evidentne, že to pomáha. Zo pár známych, ktorí tu už deti mali, tak hovorili, že sú spokojní, tak sme skúsili, prišli sme sa popýtať, sme spokojní zatiaľ aj my. Deti už tu navštevujú 2 roky túto školu a zatiaľ sme veľmi dobre spokojní s ňou. Ten prístup je úplne iný ako na klasickej škole. Učitelia nie sú autoritatívni, že skôr majú snahu pochopiť tie deti, komunikovať s nimi, čo je tiež veľmi dôležité. A preto sa tu asi tie deti cítia dobre. Je to taká veľmi rodinná škola, učiteľky sústretové, pani riaditeľka, všetko, ako som spokojná veľmi. Ja si myslím, že je tu väčší prístup ku každému dieťaťu zvlášť. Nie je to také kolektívne, bereme v celku, ale aj rodičovské združenie je vedené tak individuálne. Viem o tom programe krok za krokom, mali sme to aj v škôlke. Páči sa mi to, ako to realizujú aj v triedách a my sme spokojní. Ale vlastne o čom je ten program? Má niekoľko takých pilierov a najdôležitejší je teda ten vzťah k dieťaťu, že je iný. Že je teda ten učiteľ takým partnerom, že tá škola vťahuje a spolupracuje s rodičom. Rodiča jednoznačne považuje za prvého učiteľa toho dieťaťa a ako s takým aj veľmi úzko učiteľ spolupracuje. To znamená, robíme veľa aktivít takých spoločných, kde sú rodičia, deti, aj učitelia. Diskutujeme spolu. Máme také iné rodičovské, nie sú to také tie klasické, ale napríklad máme rodičovské v trojici, kde sa rozpráva to dieťa, učiteľa, teda ako konkrétny rodič. Aj keď je vlastne klasické rodičovské, v úvodzovkách klasické, tak povedzme začíname nejakou otázkou, čo si vážite na svojom dieťati, alebo jednoducho je to také trošku netradičné. A to je teda taký ten asi najdôležitejší pilier, tá spolupráca s rodičmi. Ďalšou takou výnimočnou vecou možno na našej škole je, že vytvárame projekty, žiaci pracujú na projektoch a spájame 2 rôzne predmety. Posledná taká pekná spolupráca, ktorá nám vyšla, bolo spájanie mediálnej výchovy a slovenského jazyka. Na slovenskom jazyku sa deti učili, čo je to interview, prebrali sme to po tej štilistickej stránke, slohovej stránke a na mediálnej výchove pán učiteľ s nimi toto interview natočil. Potom deti urobili krásny projekt, televízne noviny z toho vyrobili, takže tam bola taká symbióza, že sa spojili 2 predmety a vytvoril sa medzipredmetový projekt. Akcia! Vážení televízni diváci, v rámci nášho pravidelného spravodajstva vám prinášame reportáž o aktivitách našej zelenej školy.
krok za krokom bol vypracovaný ako pre prvý stupeň. Čiže to, čo robíme na druhom stupni, sme potom hľadali, vlastne, že ktoré tie veci presunúť z toho prvého stupňa na druhý, aby to fungovalo v podobnom duchu, tá škola, aby to nebolo niečo celkom iné. Na tom druhom stupni nám stále chýbalo taká nejaká tá spoločná komunikácia s deckami. Tak sme si vymysleli taký predmet, ktorý 3. rok realizujeme a volá sa to, že sústredte sa s nami. Zídeme sa v školskej jedálni, v takom najväčšom priestore, ktorý máme a tu plánujeme, čo budeme v ten týždeň robiť, hodnotíme, čo sa udialo v predchádzajúcom období. Rozprávame sa aj o rôznych veciach, ako sa učiť, alebo ako riešiť problémy, ako riešiť konflikty. Ale je to priestor, napríklad lekára sme tam mali, kde teda hovoril o tom, ako by sme mali žiť, aby to bolo teda zdravý životný štýl. A my máme vypracované rôzne aktivity vzhľadom na sezónu, aké je ročné obdobie a malo by to korešpondovať, sú prepojené viaceré predmety v tom a oni majú rôzne veci, že od vyrábania tejto špirály po separáciu odpadu, rôzne prednášky a mali vytvornú súťaž nedávno v Tak Zeleniak a vyrábali si krmítka vlastnoručne, potom to chodili doplňať. Takže takéto veci. A naša aj téma je zameraná na ochranu zelenia a prírody. Tak ako môžete vidieť, sme robili bylinkovú špirálu, nevyrábali sme ju, ale sme len do nej sadili byliny, ktoré tam chýbali a nám vymreli cez zimu, alebo neprežili, jedným slovom povedané. Keď sa do toho zapoja, tak zistia, že aha, že je to úplne o niečom inom, ich to viac ako zaujíma, to je samozrejme. A keď majú len sedieť a len niekoho počúvať, tá aktivita je troška nižšia, takže keď ich správne namotivuje, že niečo robia v takomto zmysle, ako si videl dnes, alebo videli ste, tak je to úžasné. Dobrý deň, teraz vám ukážeme krátky dokument, ako si vyrobiť mokrý kompas. A začneme. Na prípravu kompasu potrebujeme 1 ihlu alebo aj 2, materiál, ktorý pláva na vode, najlepšie rúžový, 1 obrázok ružice alebo aj 2, 1 kompas, ktorý ukazuje dobrý smer, 1 fyzikálny tyčový magnet, modro-červený, 1 misku priehľadnú alebo aj 2, 1 pitnú vodu v množstve tak akurát a 1 šikovnú marušku. Ružicu podľa kompasu nastavíme tak, aby sever ukazoval na sever. Chvíľu sa tešíme, ako sme ju pekne namalovali. A ďalej si vyrobíme magnetku. Vystrihneme z plávajúcej peny strelku, najlepšie rúžovú. Učešeme ihlu, teda zmagnetizujeme. S tyčovým magnetom červenou stranou prechádzame po ihle od špicu po ucho tak, zariadíme, že bude ukazovať na sever. Položíme alebo jemne pripevníme ihlu k strelke, najlepšie rúžovej. A položíme do misky s vodou. Chvíľu sa tešíme, ako pekne pláva. Keď sa strelka otočí, takže ukazuje podľa rúžice na sever, tak sa tešíme 3 chvíle, ak sme šikovní. Alebo aj 6 chvíľ. A urobíme víťaznú fotku aj s kompasom. Aby sme si zaznamenali 8 chvíľ, keď sme boli šikovní. Na tejto škole sa mi páči hlavne to, že učitelia majú pomerne veľkú voľnosť, ako učiť deti a v podstate je to celé robené hravou formou. Čiže čím viac praktických zážitkov, čím viac praktických predstav o učebniciach, čím viac samostatnej práce. Výborná vec je, že robíme veľmi veľa projektov, kde viacerí učitelia spolupracujú. Napríklad robíme projekt o pohár vedy, súťaž o pohár vedy, kde vlastne sa zapájajú učitelia výtvarnej výchovy, informatiky, prírodovedy, čohokoľvek, čiže čo potrebujeme vždy niečo vytvoriť a každý prispieva tým, čo by mohol na tej svojej hodine k tomu dať a deti sa sami učia a fantasticky im to otvára obzory. A vlastne môjim cieľom je to, že keď to dieťa príde domov, tak si sadne a začne si čítať knižky a hľadať si, čiže nielen učiť tu, ale naučiť ich, aby si to sami doma doriešili všetko ešte. Veľa nám bolo vytýkané, že sa tu deti hrajú, keď sme robili sedenie, vítanie sa v kruhu na koberci, tak nám bolo vytýkané, alebo to bolo prezentované na verejnosti, že sa tie deti váľajú po zemi, že jednoducho aká to škola, žiadna disciplína.
Veľa sa hovorilo o takých veciach, do ktorých tí ľudia nevideli. A potom áno, prišli aj monitory, prišli takéto skúšky, takže decká vlastne tými výsledkami presvedčili, že táto práca je dobrá, že prináša plody a že to dieťa nie je stresované, je v pohode pri tom učení. Aspoň sa teda o to snažíme, aj keď sa to isto nedá úplne 100% dosiahnuť, tak je to dobrá cesta. Aktivity, keď sa rodičia zapájajú do života školy, považujem za veľkú potrebu dnes. Nakoľko vnímam, že škola je na jednom konci a rodina na druhom. A kým to nebude spoločná inštitúcia, tak vtedy to asi nebude fungovať. Takže akékoľvek aktivity, ktoré ich spájajú, ich názory na deti, na výchovu sú vítané a považujem za veľmi dobré, jedinečné. Robiť to tak, aby som žil s tým dieťaťom, aby som mu vychádzal v ústrety, ale aby som bol zároveň aj tou autoritou, ktorá je rešpektovaná, aby sa v tej triede dosahovali vysoké výsledky aj ohľadom vyučovania, ale aby sa budovali aj dobré vzťahy. A veľa učiteľov bolo zvyknutých odučiť si hodinu a odísť z triedy. A my práve sme očakávali niečo iné, že jednoducho rád sa aj porozpráva s nimi, povedzme cez prestávku, že keď sa zorganizuje nejaká tá školská aktivita, že aj ten učiteľ na ňu príde. Takže po tejto stránke poviem, že sme dlho preosievali, kým sme našli tých, ktorí tu dnes učia a ktorým táto práca vyhovuje. Učím tu matematiku, na 2. stupni chémiu a informatiku. Mám teda aprobáciu na tieto 3 predmety. Nechcem akože zaznávať nové formy, metódy a technológie vzdelávania, ale má to čosi do seba. Hej. Čiže aj môj tradicionalizmus a prístup k výuke sa mení požiadavkami doby. Ano? Čiže samozrejme dnes bez dataprojektora a nejakých počítačových didaktických programov a elektronického testovania už je to problém. Ano? Ale určité témy si neviem predstaviť vyučovať ináč ako tradične. To, čo ste práve teraz videli, bola etuda číslo 4, ktorú som zložil ja s mojimi žiakmi práve teraz. Bola to improvizácia. Obidvaja majú teraz prvé dotyky s elektrickou gitarou. Túto Samko už ju chytil aj minulý týždeň, aj Maťko ju chytil prvýkrát. A keďže ešte na nej nevedie moc pohrať, tak tá hra musí byť veľmi jednoduchá. A rodili sme si úlohy. Ja budem hrať bicie. Samko, ty budeš hrať akord, 1 či 2. A Maťko, ten si vyberie nejaké 2-3 tóny. A teraz budeme spolu hrať hudbu. Budeme sa učiť tie základné hudobné princípy. To znamená počúvať sa napríklad, reagovať jeden na druhého napríklad. Reagovať na dynamiku, na hlasitosť hrania. Také tie bežné veci, ktoré sa často opomínajú aj na konzervatóriu. V programe Krok za krokom sme od začiatku robili tak, že divadlo s deťmi, nejaký hudobný nástroj a že to umenie je tam súčasť v podstate toho učenia, aby to nebolo len také písanie, čítanie, ale tak ako v živote, že to nás tak umenie okrášľuje, polepšuje, tak neustále sme chceli, aby bolo prítomné na vyučovaní. Tam sa nejako zrodila myšlienka, že super by bolo, keby ako bola aj základná umelecká škola, aby tu boli, aby sem prišli tí, čo to vedia lepšie, čo sú v tom dobrí a aby nás ako si doplnili. Takže sa to postupne asi po 5 rokoch tak zrodilo a fungujeme
Zúška 7. rok a škola 13. rok. Takže v tom období, čo sa prelíname, tak sa už podarilo veľa pekných vecí. No tak v hudobnom odbore učíme rôzne nástroje. Ja konkrétne učím flautu, spev a hudobnú teóriu. A snažíme sa im venovať hlavne nie po takej klasickej stránke, že budeme robiť len to, čo nám kážu osnovy a tak ďalej. Deti chodia preto, lebo sa chcú hudbe venovať a sami si vyberajú, čo sa chcem naučiť spievať, čo sa chcem naučiť hrať a veľmi sa im páči, keď môžu napríklad zabrdnúť do ďalšieho hudobného nástroja, že sa nedržia len na ten svoj, že si vyskúšajú všelijaké iné. Je veľká výhoda, že tu majú deti aj základnú školu. Vlastne pamätám si ako dieťa, keď som sama musela dochádzať zo základnej školy ďaleko na zúšku a tak ďalej. Čiže oni tu majú v jednej budove, majú tu klub, rodičia sa vôbec nemusia starať o to, že či to dieťa prišlo domov, odišlo na zúšku a tak ďalej. Takže to majú pokope, je to výhoda. Výtvarný odbor aj od začiatku bol. V podstate ten bol aj tak ako najjednoduchšie realizovateľný, lebo tí výtvarníci v podstate môžu fungovať v tej triede, teda, ktorú máme. Môj odbor je výtvarný. Na tomto odbore pracujeme teda rôznymi technikami. Snažím sa, aby deti chodili na ten odbor s radosťou a tým pádom jednoducho proste snažím sa aj tie témy vymýšľať tak, aby ich bavili. Na mne je tá úloha, aby tie decká som nainšpirovala a možno priviedla na iné myšlienky. V tom odbore, aby to nebolo nič nútené, aby naozaj sa tešili tým, že vidím, že tie práce sú krásne farebné a aj keď komunikujem s tými žiakmi, tak mi dávajú odpovede proste kladné a že cítim z nich, že áno, že sa tešia, že niečo iné a nové robia a vytvárajú. Aby sme na tejto škole nemali toho umenia málo, na tejto škole máme samozrejme aj literárno-dramatický krúžok. Literárno-dramatický krúžok pre deti v podstate od 1. stupňa cez 2. stupeň. No a na tomto literárno-dramatickom krúžku učíme, dúfam, že budúcich hercov, lebo to dovolím si ich tak osloviť, že budúci herci, lebo naozaj sa osvedčili a učíme ich samozrejme nielen správne rozprávať, ako by mali rozprávať nielen na javisku, možno aj pred kamerou, ale aj v bežnom živote, ale učíme ich taktiež, ako majú na tom javisku chodiť. Učíme ich nejakú javiskovú reč, učíme ich taktiež pantomímu a podobne. Aha, pozrite sa, aká namyslená líška. Len o sebe spieva, aká je pekná, aký má krásny kožušok, ako ju všetci obdivujú. Nie je ti to hlúpe? Ty mi máš čo hovoriť, vlčík, však? Vlk, čo si myslí, že je najmúdrejší a že zvieratka pred ním majú strach? Teda, že majú, boja sa, lebo keby som chcel, tak ich všetkých zjem. O tom ani nehovor. Keby si všetky zvieratka v lese... Boli sme zvedaví, že či deti dokážu nacvičiť aj taký ťažký žáner, ako je muzikál a dokázali to a veľmi úspešne. Takže som veľmi rád, že tieto deti dokážu prejsť od jednoduchých scénok vlastne cez klasické divadelné scénky alebo klasické divadlo až v podstate po muzikál. To bol pre nás v podstate taký šok. Ja mám také porekadlo, že box je jeden z najjemnejších športov, pretože ten jediný sa robí v rukavičkách. Filmový krúžok vznikol v podstate z jednoduchého nápadu, a to z nápadu toho, že v dnešnej dobe deti obklopujú videá a filmy v podstate na každom mieste, či už je to z televízie, či už je to hlavne z internetu. No a ja som chcel, aby
tieto deti dokázali rozpoznávať nástroj internetu, dokázali rozpoznávať dobrý a zlý film. No a tak sa stalo to, že na tejto škole sme založili filmový krúžok, ktorý navštevujú deti v podstate už dokonca aj od 1. stupňa. No a tieto deti sa na tomto filmovom krúžku učia jednak ako tvoriť film, ako napísať scenár, ako režírovať, ako aj strihať. A ja som veľmi rád, že na konci roka po návšteve teda 10 mesiacov tohto kurzu alebo krúžku, tak v podstate deti zrazu vedia si postriať video, natočiť ho, dať ho na internet a hlavne to som veľmi rád tomu, že potom mi často tie deti dokonca sami nosia nejaké videá, ktoré natočili doma a potom sa na tom bavíme alebo sa o tom bavíme, ako by to mohlo vyzerať alebo ako by sme to dokázali zlepšiť. Chceme vtiahnuť tie decká, aby tá škola bola pre nich aj životom, aby to nebolo niečo, kde sa len ako nejako umelo chvíľku niečo učia a po obede utekajú domov. Tak vymýšľame, ako ich vlastne dostať do tej školy, lebo je taká tendencia dnes byť v tej škole čo najmenej a utekať domov. A v podstate teraz tak trošku sa snažíme vypilovať, aby to nebolo také hektické, aby sme sa dostali viac do pohody, aby sme neboli z toho všetkého takí unavení, lebo bývajú také chvíle, keď sme tu do noci a v podstate ešte nejaké spanie v škole a takéto si chceme zorganizovať. Čiže aby sme to, čo robíme, aby sme to robili aj s pohodou, užívali sme si to. Takže taká tá vízia pre tie ďalšie roky možno. To, čo robíme, je dobré, je fajn, sme dobrou školou. Deti sú tu v pohode, radi chodia do školy. A poďme si to ešte viac užívať. Jednoducho menej takého trápenia, menej takého napätia v tom, čo sa deje, lebo občas aj také príde a viac takej pohody.